futbalistov na ihrisku, aby dokázali vyradiť Ronaldinha a spolu. Žádný problém, žádné stresy, futbal, Ronaldinho, Messi, ja tu varím, želím, berem, či sa na to nevyserem. Ty tu kúkaš na zápasy, mňa tu môže drgnúť asi, kým na teba nenakričím. Mám piči. Máš piči? Dobre, nechaj veľká sranda, kúpni na ňo na parchanta, kúpni na ňo nervy moje, toto čo je, to si nikto nedá rady. Chtěl bych vám ukázat do videa moji novou kabelku. Ale čako nehaj. Čo vyjaj, behal, keď všetko je v poráku, doma na boráku. Z teba nám padajú klobásy, pečené klobásy, rovno do papole. Ale čako A nehaj. tomu futbal pozerám si, kľudne pozerám si. A to aj minulé. Robota je furt a všade, treba pomôcť na zárade. Krumple, mrkva, baklažany, z teba není osožaný. Ty tu kúkaš na zápasy, mňa tu môže drgnúť asi, kým na teba nenakričím. Mám piči. Máš piči, za našich čas veru toto robiť na tvoj hnilý. Kúkni na ňo nervy moje, toto čo je, to si nikto nedá rady, to je hamba, títo mladí nezodvihnú svoje rite, toto keby toto videl. Každý by najradšej ležal, pekne na leháku, doma na leháku. Ale čako nehaj. Čo vyjaj, behal, keď všetko je v poráku, doma na poráku. Z teba napadajú klobásy, pečené klobásy, rovno do papole. Ale čako A nehaj. tomu futbal pozerám si, kľudne pozerám si. A to aj minulé. Ja jo, prosím ťa, vidíš, mladý, nič neví. Nevíde z tebe rád, ty si furt na nervy. Už doň ho ukludni sa, prášli z tebe si. A nehaj ho, prosím ťa, nech sa kúka na Chelsea. Žiadny problém, žiadne stresy, môžem ostrať jeho Chelsea. Ja tu varím, žehlím, perem, či sa na to nevyserem. On tu kúka na zápasy, mňa tu môže drgnúť asi, iba čo mi nervy ničí. Mám piči. Máš piči? Každý by najradšej ležal, pekne na lehátku, doma na lehátku. Ale čako Veľa nehaj. čo vyjaj, behal, keď všetko je v poráku, doma na poráku. Z teba napadajú klobásy, pečené klobásy, rovno do papole. Ale čako A nehaj. tomu futbal pozerám si, kľudne pozerám si. A to aj minulé. Každý by najradšej ležal, pekne na lehátku, doma na lehátku. Ale čako nehaj. Čo vyjaj, behal, keď všetko je v poráku, doma na poráku. Každý by najradšej ležal. Každá štandardná situácia môže byť pri tomto vývoji stretnutia rozhodujúca. Sergio Hlavička. Kapitán Leptáča vypočúva proti blízučko, brána v štvrťfinále. Tom Sergio opäť raz dokázal, akým dôležitým hráčom je pre svoj tým. Pekne na lehátku, doma na lehátku. Ale čako nehaj. Čo vyjaj, behal, keď všetko je v poráku, doma na poráku. Každý by najradšej ležal. Traja zbytí roboši dokončili podlahu. Prišiel s nami vedúci a chytal sa za hlavu. Čo ste to vy debili? Čo ste to porobili? Hovoril som vám, aby ste z rána nepili, ale vy nie. Vy jak takí debili. Takto majster, takto pardon, ešte dáme sadro kartón, do rohu sa skriňa opre, musí to byť kurva dobré. Ak tu niečo ako vy hovoríte musí byť dobré, tak vám chlapi musí dobre sakramentsky jebať.